urobme týmto chatbotom alebo tomu AI práve takýto adaptačný program, kde ty si prejdeš krokom. Musí mať jasné zadanie, čo od neho očakávaš, to sú tie prompty. Musíš mať vedomostnú bázu, mať tých ľudí, ktorí to do neho dajú alebo nachystajú a potom na konci ti vidie ten výsledok. Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Restartup Stories, v ktorom sa bavíme o štarte alebo reštarte ľudí, značiek a kampaní. Zakliknite si odber nášho podcastu, aby vám neušli žiadne zaujímavé epizódy so zaujímavými hostiami. Dnes sa budeme baviť na veľmi aktuálnu tému. Sú ňou chatboty v praxi. Moje meno je Kara Michalčík a vítam v štúdiu nášho hostia Mira Mandela, ktorý je restartupackým lektorom. Vítaj, Miro. Ahoj. Ty si tu už bol viackrát v našom podcaste, ale predsa len aspoň krátko sa predstav, že čo robíš. Mne sa to proste páči. A my to máme rádi. Miro Mandel, som coachom, mentorom, AI evangelistom, alebo neviem, ako to nazvať, jeden z tých, ktorí sa AI neboja, skôr ho využívajú a učia ostatní, aby sa toho nebali a učili sa k tomu. Angel investor, čas na vysokej škole učenia, rôzne aktivity popri táta od rodiny. Snáď dobrý manžel. Skúsme sa teda pozrieť na tie chatboty. Čo to vlastne je? Sú nejaké rozdiely medzi nimi? Ja moc díky za túto tému a možno by som to chcel trošku spraviť inak, ako to robia tie ostatné podcasty, kde by sme nerozprávali nejak teoreticky, ale skôr sa na to pozrieť prakticky, aby to trošku pomohlo a to je tá téma, o ktorej sme sa bavili. Kde vlastne je to takéto moje vnímanie toho, keď sa stretávam pri tom mojom koučovaní, mentorovaní a pomáhaní klientom, či už cez Restartup alebo cez Jihomoravské inovačné centrum, kde hodne pomáham, alebo Moravskoslezské inovačné centrum, tak vlastne tí klienti prichádzajú s tým, a ja by som chcel chatbot. No tak fajn, čo by si chcel, aby ten chatbot teba vedel? A teraz narážame na to, jak zrazu chcú super obchodníka, ktorý nám všetko umí, vie a podobne. A potom, ale však tam je chatbot za 50 eur, za 25 eur alebo za 10 eur. Hovorím, jasne, ale zase tá cena, výkon, čo to má priniesť. Takže možno takéto teórie, že čo ten chatbot je, alebo je to stále a určitou formou to môže byť AI, ale nemusí. Základné chatboty, s ktorými sme sa stretávali na začiatku, boli také tzv. Stromové, nejaké stromorade, kde v podstate ty dokážeš robiť nejaké frequently asked questions, to znamená nejaké dotazy, ktoré máš od klientov, máš ich tam dané, pripravené, ty to nahráš do tej báze. A ten chatbot vlastne na základe toho dokáže tým ľuďom odpovedať a riešiť. To je taký ten prvý stromoradový. Najčastejšie sa kde tieto využívajú? Najčastejšie niekde, keď som sa naposledy snažil prihlásiť do svojej banky a zistiť nejaké informácie od chatbota, tak som zistil, že je to tam. Okay. V podstate on nemá žiadnu mieru inteligencie, nemá žiadne rozhodovacie právo, má len nejakú bázu vedomostnú, ktorú proste keď vie, tak vie, keď nevie, nevie. Dokonca tú otázku ešte musíš položiť tak jasne ako v Google. Keď niečo hľadáš, tak musíš presne zadať. Nemôžeš mať otvorenú. To je napríklad to, čo v chatbotoch teraz strašne narážame, kde vlastne ľudia už očakávajú určitú mieru inteligencie, špeciálne tí ľudia, ktorí používajú AI. Tak už vlastne zadávajú tie prompty alebo ten názov do toho chatbotu tým promptom a zrazu im tam proste ten chatbot začne povedať úplne niečo iné. Ty povieš, ale prosím ťa, prepojme na reálneho človeka a on ti zase odpovie a nechce ťa tam pustiť. Nebudem menovať obchod, ktorý to má a tam sa fakt rozčuľujem hodne, kde vlastne stále ťa to točí dookola a tlačí a nechce ti to odpovedať a potom je to takéto protipólne. Keď sa majú na tých chatbotoch, tak sú vlastne to aj voiceboti, ktorých vlastne máš na tých linkách. A keď si spomenieš sama, jak zmačknite 2, zmačknite 3 a prechádzaš a to a na konci ti to povie, prepojím vás na reálneho človeka. Budete čakať 1,5 hodiny. Tak človeka to ide roztrhnúť a posúva to ďalej. Ale s príchodom AI sa tieto veci posúvajú a zmenia. Takže to také stromorade, banka napríklad, niektoré obchodné centrá podobne to používajú. Tam nedostávaš žiadnu cloudnú odpoveď, nedokáže ti reálne reagovať. Zvyčajne to má len nejakú bázu vedomostnú, ktorá ide a smeruje. Po prípade sem tam trošku nejaké miery. To sú také tie základné a tie sa dajú zohnať za pár korún, sú ľahko implementovateľné, upravuješ tam pár vecí. Čo ešte zvyčajne býva, keď tam chceš zmeniť fakt niečo väčšie alebo lokálne, musíš komunikovať s tou firmou, ktorá ti to dodáva a zase platíš znova ďalšie poplatky a veci. Takže na to potom pozor. Samozrejme, stojí to pár korún, je to rýchlo implementovateľné. Záleží len vedieť, čo od toho očakávate. Druhé sú tzv. Live chaty, kde vlastne máš tú možnosť, že sa môžeš prepojiť na reálneho človeka. Takže máš kanceláriu alebo customer service alebo niečo podobné. Máš tam v podstate niečo, si hľadáš na tom webe a zrazu potrebuješ poradiť. Tak píšeš, hele, prosím, je tam nejaká Martinka, Anička, Hanka, po prípade Filip, alebo Miro, trebárs, alebo Kara. A tí vlastne by mali zareagovať. Sú firmy, ktoré sa stále tvária, že je to ako človek, ale pritom je to AI.
Mnohí ľudia na to sú sklamaní, ja som za to nerád, ja mám rád čistú a rovnú hru, takže som rád, keď sa ten agent alebo chatbot ozve a povie, hele, ja som AI, pomôžem ti, čo môžem, keď nebudem vedieť, prepojím ťa. Tuto je to vyslovene reálne v tých firmách, máš možnosť mať bota, ktorý je prepojený na tú kanceláriu, tam reálne majú tieto pracovníci alebo pracovníci, kde sa im to objaví a komunikuješ fakt s reálnym človekom. Tie obmedzenia sú samozrejme na pracovnú dobu 9 až 15, 9 až 16, 18, niekto tam musí sedieť, niekto musí zareagovať, keď to niekto neuvidí, reakcia neprichádza, zase to očakávanie je trošku iné. No. A taká tá tretia taká tá základná skupina, ktorá sa ešte dá preložiť, už je potom zapracovanie toho AI. To znamená, že už tam dávaš tú mieru inteligencie, máš to prepojené na OpenAI, máš to prepojené trebárs na DeepSeek alebo proste niektoré ďalšie, kde vlastne ty už kombinuješ tú vedomostnú bázu produktov vedomostnú, dokážeš tam dostať tie procesy trebárs a v podstate už si vytváraš ako keby svojho zamestnanca, z môjho pohľadu, ktorého ty vlastne učíš, čo všetko by mal vedieť. A tam sú už potom obmedzenia toho, koľko v podstate miere chceš investovať a čo očakávaš, to dá dokopy a to už je v tom taká vyšší divčí. Vedieť správne robiť to zadanie. Áno, plus v tomto už vstupuje to, že nakoľko môže byť v AI slobodný, voľný, čo všetko naučíš. Ale to je strašne dobrá otázka. Áno. Ja som sa, riešime to s jedným klientom teraz, kde vlastne to očakávanie, vlastne to prvotné zadanie, ktoré sme pripravili pre klienta, čo od toho chatbota očakávame, tá spoločnosť, s ktorou sme to pracovali a riešili, tak ono jasne do 2 týždňov to máme, ale zrazu, keď uvidel tú bázi, bola to cestová kancelář, nebudem robiť reklamu, kto to bol, ale je tam zrazu miesto nejakých 2-3 tisíc zájazdov, sme sa bavili o 36 000 zájazdov, v ktorých sa treba prehľadávať. A teraz to išlo o to, že nechceme len nejaký bežný stromoradie, že hele, klasika, chcem zájazd, rodina s 2 deťmi, chcem ísť do Chorvátska, chcem ubytovanie v tom a v tom termíne, idem vlastným autom, hotovo, vyhľada. To vám robí každý. To, čo my sme tvorili a chceli, bolo, že vlastne sa naučí už tú destináciu, hele, mám tam slunce, mám tam prístup, sú tam schody, keď mám nejakú berličku, potrebujem už, aby vedel. Aby fakt sme z toho vytvorili zamestnanca, ktorý dokáže sa naučiť to, čo reálny človek, keby sa chcel učiť, tak mu to bude trvať 16, 17, 18 rokov, aby proste nabral tú bázi, aby mal tie skúsenosti, musí to obcestovať. A my tu máme obrovskú možnosť, ten chat AI, keď to dobre napíšeme, máme dobre spracované tie informácie a dané tie podklady, ho to naučiť. On, to, čo my ho naučíme, to získa a vie. A zrazu my práve tým, ak mu dáme tú bázi, tak to je tá prvá časť. A to dokáže väčšina chatbotov s AI implementáciou. Už dneska máte rôzne platformy, napríklad spoločnosť Kambu AI, s ktorou spolupracujem, tak tá dokonca už pracuje na niečom, kde vy budete mať platformu, kde si sami dokážete toho zamestnanca ako keby tvoriť. Hej? Takže ja mu poviem, jak sa bude chovať, keď má niekoho uvítať, akým spôsobom by to mal byť, čo je zase super, že ja nemusím komunikovať s nejakou IT firmou a nič, ale asi tie základné veci ako správca toho, že je to môj zamestnanec, riešim a nebudem niekoho oslovovať, takže to je za mňa úplne paráda. Vyvíjajú to, robia, vyzerá to peckovo zatiaľ za mňa. A druhá časť je vlastne, ktorá mne tam chýba stále, je to, že ja by som v tom videl obrovského pomocníka, či už na customer service, supportoch, v obchode, lebo mnoho dotazov ľudia, a to je práve tá časť toho, ktoré sú mnohé firmy a aj naši klienti neuvedomujú, je, že v dnešnej dobe je strašne dôležité, a bolo to myslím v analýze Forbesu, keď prídete na stránku, je dôležité čo najskôr nájsť informáciu, ktorú hľadáte. Myslím si, že sa bavíme o nejakých do 30 vteřín, do 30 sekúnd. A potom klient odchádza. A klient odchádza. Takže zoberte si, keď napríklad niekto sa chváli, pozrite sa na naše stránky, my tam máme katalóg 485 000 produktov a vy si tým stromoradím vyhľadáte, urobíte. Jak dlho vám to bude trvať? Kým to vyhľadáte, nájde. Zatiaľ, čo tu môžeme využiť umelú inteligenciu, chat AI, kde ja poviem, hele, hľadám ten a ten výrobok, kúpil som si ho pred 2 rokmi, skús mi pomôcť. A on, keď má tú vernostnú bázu, dokáže sa prepojiť na tú webovú stránku, kde je ten katalóg vytvorený, alebo má ten katalóg nahrtý v sebe, krásne vám prekliká a do 5 vteřín, 5 sekúnd vám to povie, ukáže, nalinkuje vás a dovolí vám to znova objednať. Dokonca vám dokáže overiť skladové zásoby, povie, či to je ešte skladom, nie je to skladom, alebo vám povie, že to dokážu do 2-3 týždňov vyrobiť. Tie chatboty už potom, o ktorých sa bavíme, sú prepojené na CRM, na ERP systém. Tam už sú hodne obavy klientov, že pustím ho tam, nepustím, lebo dôležitý dotaz, ktorý si povedala, a promiň, že ten nepustím k slovu. Som zvedavá na ňo, je to tá miera toho, jak ja mu dám tú voľnosť. A to je to, kde vy potrebujete tých IT firiem.
ktokoľvek to si myslí, že si kúpi od nejakej firmy AI chatbot a on si už bude tvoriť a riešiť, hodne opatrne na to, lebo potom sa vám môže kľudne stať, že vy musíte vedieť a poznať, pracovať s tým, kde je tá miera toho, kde on si už vymýšľa. A zrazu, keď vy máte zájazdy, a teraz poviem Chorvátsko, Itália, Rakúsko, a on vám navidne Kubu, ktorú ste v živote portfóliu nemali. A toto je taká jednoznačná chyba, ale môže to byť nejaká taká môže to byť aj menšia chyba. Ktorá je možno, že nie tak vlezie do rezervačného systému a nevšimol si, nemá tam prepojenú nejakú časť, vy si to nevšimnete a on môže nabídnúť niečo a predať. Aj. Takže v tej fázi toho chatbota, kde už by robil rezervácie, posúval to, ako to už sú tí AI asistenti, ktorí to dokážu riešia, tam by som sa toho ešte bál. Ako ten vývoj ide strašne rýchlo. Ale minimálne v bode, keď klient hľadá a potrebuje mieru toho, že nájsť, vyhľadať informáciu a to, kde teraz dneska ten klient fakt, alebo aj človek a ja, my sme proste ľudia leniví. Keď to za mňa niekto vyhľadá na tých stránkach, urobí. A aj keby to stálo proste nejaký väčší obnos peniazy, tak je to stále niekto, kto pracuje 24/7, 365 dní v roku a väčšinou multilanguage. To znamená, dneska, keď máme napríklad mnoho Ukrajincov, ktorí tu žijú v Čechách, na Slovensku, Poľsku, oni vlastne v ozbike si tam napíšu a doptajú sa tú informáciu, ktorú potrebujú. To málo kto vie. A dáte to tam a máte to tam a je to pre nich obrovská pomoc. Trebárs, a čiže výhoda pre tých klientov je, že ty vieš pre nich práve zadávať to, ako by mal vyzerať tento chatbot. Že čo tam treba všetko nastavovať. To je to, čo som chcel poprosiť a povedať, lebo mňa sa práve teraz som bol v nejakej diskusii, ma pozvali a pýtali sa mi, Miro, a oni ťa nehradia? Ale to, čo nahradzujeme, je vlastne len niekoho, kto sa dokáže naučiť tú bázi a tie veci. Nahradzujeme ľudí, ktorí nám chýbajú v tom obchode. Ako obchod skúseného, dobrého obchodníka, mladého, ktorý sa má chuť učiť. Tú vernostnú bázu nenájdeme. Takže tu je strašne dôležité si s klientom alebo s klientami sadnúť, experti ako treba som ja, alebo proste aj moji kolegovia z Restartupu a z ostatných inovačných centier, kde my vlastne musíme presne popsať, čo chceme, ako by sa mal chovať, akým spôsobom by mal fungovať. V podstate tie prompty, o ktorých sa AI bavíme, práve vedieť mu to zadefinovať a mať tú mieru a možnosť toho úpravy a posúvania. Keď toto dokážeme to zadanie urobiť skvelé a dobre a vedieť si povedať, a tam je zase tam miera skúseností a nebáť sa práce s tým AI a chatom a chatbotmi, kde my musíme vedieť, čo sú schopní a čo nie sú schopní. Ono sa to posúva každý týždeň, dva, ale vedieť tým klientom povedať, hele, bacha na to, toto už je niečo, čo je mimo tie reálie, kde už to môže robiť chybu, kde už to môže si vymýšľať, kde už vám to môže, tuto prepojíte do CRM síce, ale vy tom CRM-ku a teraz nech sa mňa nehnevajú, keď tam majú bordel. Čo zvyčajne býva, že tam nie sú správne informácie, nie sú tam dostatočné informácie. On im za nich neupratá, pokiaľ zase tam nie je nejaký AI agent, ktorý by to upratal a dal do poriadku. Takže tam je strašne dôležité mať správne informácie, dobre spracované, jasne nastavené procesy a ten chatbot je schopný, je fakt schopný. To sme robili práve s spoločnosťou Veselý AI, tak vlastne on je schopný sa naučiť byť tým obchodníkom. Takže ja si zoberiem človeka, ich najlepšieho obchodníka, ako si predstavujú, spíšem ten proces, dám to jedného, druhého, tretieho do poriadku a vlastne ako keby ho naklonujem a to pomôžem tomu AI. Ale či to nahradí kompletne obchod a všetko? Nie. A vieš potom mi povedať, že ako tam zapadá ten chatbot do toho prostredia v tej firme? Že keď ty hovoríš, vieš, že je to reálny obchodník ako tak? Zvyčajne teraz sa bavíme o takom tom, a to, kde sa o tých chatbotov bavíme, je takéto prvé kontakt s klientom. Alebo po prípade, keby to bola knihovna, vyhľadávať knihovní, chcem knižku, rád by som si prečítal, mám teraz náladu takú a takú a budem to mať v knihovni, ale na základe tým, že má načítanú celú bázu tých kníh, tak ti povie, hele, ja by som ti doporučoval túto knižku si prečítať. A je to zrazu krásne, lebo máte niekoho, kto vám rozumie, kto vie, kto vám vyporadí. Tak knihovnička znovu musíte mať ten rozhovor dlhší, tak tam to napríklad je. Ale je to stále ten kontakt klient, zákazník, človek. To, čo ja v tých chatbotoch, a keď hovoríš, ako to bereme v tej firme, ako by to mohlo byť brané, tuto v tých obchodných tímoch, zatiaľ čo ja robím a implementujem, sú nadšení. Kvôli čomu? Ktorú prácu najviac obchodníci neznášajú? Administratívnu, áno. Rutinu, administratívu. No oni napríklad dostanú úkol, že majú akvirovať nových klientov, ozývať sa im, hľadať. Tam už tiež samozrejme to AI môžeme nastaviť, bavili sme sa o tom v minulom podcaste. Ale tu práve častokrát strácajú čas, že zavolá klient, hele, prosím ťa, potreboval by som toto. Hele, prosím ťa, ak tam som s dodacím termínom. Prosím ťa, aký je tam dodací termín, aký je tam. A zrazu on chystá si nejakú prípravu na nejaký obchodný prípad a podobne a do toho mu 20 telefonátov príde a 4 dotazy,
toto sú všetko veci, ktoré práve ten chatbot, keď je dobre na program robený, im odbúra a očistí. Tým, aby oni sa mohli venovať, presne tak, a môžu sa venovať priamo tomu reálnemu caseu, tým reálnym problémom a tú kapacitu, ktorú majú v sebe, tie skúsenosti, nabraté experience v stranických firmách, ktorí sa potýkam, to sú technicky zralí ľudia, ktorí potrebujú diskutovať už o nejakých problémoch, projektoch, kde už sa vlastne tá kapacita dá využiť a buduje to viac customize. Ale tú rutínu, práve tie dotazy, tie bežné veci, ktoré oni teraz riešia, tak práve presunúť sem. Ale hlavne tamto AI, keď je dobre spravené a urobené, keď ten chatbot je nastavený, on chyby nerobí. Takže vlastne im to odbúra a pripraví. Čiže aktuálne je fakt, že najviac to dobre nastaviť toho chatbota, presne aby to tak. proste My musíme vedieť. Je to, keď chceš prijať dobrého zamestnanca a pripravuješ nejaký bežný inzerát, pokiaľ tam jasne napíšeš, čo od neho očakávaš, aké skúsenosti by mal vedieť. A potom nevenuješ minimálne, v ABB sme to mali skvelé nastavené na trojmesačný adaptačný program, kde vlastne on každý týden má byť na niekom oddelení a postupne sa učiť. Urobme týmto chatbotom alebo tomu AI práve takýto adaptačný program, kde ty si prejdeš krokom. Musí mať jasné zadanie, čo od neho očakávaš, to sú tie prompty. Musíš mať vernostnú bázu alebo vedomostnú bázu, mať tých ľudí, ktorí to neho dajú alebo nachystajú a potom na konci ti vidie ten výsledok. Tak ako keď máš nového zamestnanca a nevenuješ sa mu a nerobíš adaptačný program, hodíš do vody a uca, tak keď je dobrý šikovný, tak to dá, ale väčšina odpadne 80% a potom tá fluktuácia je. Takisto bude aj s tým chatbotom a AI. Proste brať to tak, že prichádza nový zamestnanec a to, čo mu nastavíš a povieš, tak to máš. Ako môže firma nasadzovať chatbota a hlavne asi, čo stojí tú firmu? Aha, tí chatboty, ako som hovoril na začiatku, sú rôzne typy. Fakt máte ich za pár korún, 10 eur, 15, rôzne firmy, roztrhol sa s tým úplne pitol. To, čo my môžeme v Restartupe ponúknuť, alebo dať tú možnosť, alebo v podstate aj konzultanti, ktorí sú, je, že máme medzi nimi prehľad. A tam v podstate prvý krok je samozrejme tá definícia, a druhá vec je ten stromorad a podobne. Takže ono sa to pohybuje kľudne v nejakých stovkách, 200 eur, korún malých, ale kľudne to môže byť aj v miliónoch korún, pokiaľ chcete fakt skúsenosť človeka. Na druhú stranu, keď si vezmete top high obchodníka, tak ten vás proste stojí 1 000 000 korún, čo je prepočet zhruba 35-40 tisíc eur ročne. Jo. Ale zase tu máte niekoho, kto nerobí chyby a môžete ho klonovať a mať ho na rôznych oddeleniach a posúvať to. Je to o tom si povedať to zadanie. A to, čo my dokážeme pomôcť, a ja dúfam, že aj tento podcast je uvedomiť si to, že tu je dobre mať niekoho, kto vám s tým poradí, pomôže, nasmeruje, vybere tú firmu vhodnú, ktorá by to mohla urobiť a mať. A aj to je k tomu kľúčové. Ináč, najčastejšie v tých chatbotoch, a to je pre mňa ako človeka, ktorý pracuje na strane klientov a hľadá tú možnosť, niečo strašné. Oni vám povedia, tie firmy väčšinou, no to je podľa koľko dotazov tam bude. Ale my chatbota sme v živote nasadenou nemali, tak tá firma absolútne netuší, či bude platiť 10 eur alebo 20 000 eur mesačne. Že či tých dotazov koľko bude vôbec. Ako chceme samozrejme čo najviac. Na druhú stranu tie dotazy môžu byť relevantné, nerelevantné, ale to nikto nesleduje. Oni sledujú počet behu tých dát. A ja potom v tých IT firmách, s ktorými jednáme, vysvetľujem, hele, chalani, ale takto to nejde. Vy nám musíte podať mieru toho, jak to asi bude, lebo my proste nikto vám nekúpi nič, čo nevie, koľko bude stáť. Čiže ty ich vlastne ale musíš v tej firme naučiť, že čo ti majú povedať. Presne tak. Ja práve som taký trošku, že musím učiť aj tie IT firmy, u ktorých robíme to zadanie a vysvetľovať im to, jak to ten klient vníma a prečo tam vlastne nebeží ten dosah. A teraz o to ešte ja, keby som mohol doporučiť, tak určite hľadať to v tých lokálnych, a aby sa tí ľudia vzájomne dokázali potkať, stretnúť a vysvetliť si, posadiť za jeden stôl a to zadanie sú robiť spoločné, aby jedna aj druhá strana vedela, ako to je. Častokrát vám nabízí nejaký štandardný chatbot, štandardný program, ktorý ako vy tam niečo dopravíte, ale keď vám to stačí, môže byť. Jo, a bude to za pár korún. Ale zase, keď už chcete high-end, tak je to niekde inde. No a potom je už tá moja úplne víza, kam by to mohlo smerovať. To je už zase fantasmagoria, ktorá bude snad brzo. Je také na vyššej úrovni nejaké chatboty, ktoré môže mať firma úplne na mieru, alebo že sú fakt, že nejaké také bavíme sa už fakt o implementácii. Hotové riešenia. Je aj hotové riešenie, ktoré je okleštené, nedáva úplne to, čo očakávame. Tie na mieru riešenia, fakt sa bavíme o tisíckach eur, ktoré sú počas implementácie, ale zase tie firmy vedia veľmi dobre, keď to zadanie sa vypracuje veľmi dobre, tak vám vedia povedať, za aké obdobie, ako tá implementácia môže byť v rôznych krokoch, nemusí to byť hneď nasadené všetko naraz, ale môže sa implementovať postupne, aby sa tá firma zžila, aby tí ľudia naučili sa. A čiže sa aj ukazuje možno, že už za fungovanie toho chatbotu, že čo treba ďalej, ako zmeniť a tak ďalej. Áno, je to živý organizmus, je to tak, ako keď máš fakt skutočného juniora,
ktorého učíš. Len tento junior sa učí veľmi rýchlo a nerobí chyby, pokiaľ mu ty tie chyby nedávaš a nezdávaš. Takže vlastne ty si ho vychovávaš, že vytváraš z neho toho seniora, ktorý bude nekompromisne ten najlepší a nebude robiť chyby. No. Máš nejaké také zaujímavé skúsenosti? Nejaké zo života? Mám skúsenosti, mám aj dobré, aj zlé a práve učím sa každým dňom a ono sa to posúva každým dňom. No, práve. A môjim úkolom, tak teraz, čo ja sa snažím pre svojich klientov, je nájsť firmy, aspoň nejaké 3, 4, 5 firiem, ktoré budem mať v svojom portfóliu, s ktorým viem, že keď im zadám a poviem, tak čo môžem očakávať na nejakú tú cenovú hladinu. A snažím sa to robiť v rámci tých regiónov, kde som a pomáhať to práve, lebo vidím svoju úlohu v tom, že je potreba tým klientom pomôcť, viesť ich a ukazovať im a nájsť aj tú spoločnú reč, lebo IT segment rozpráva svojím jazykom. My zase obchodníci, customer service, supporty hovoríme svojím jazykom. A je to takéto premostenie toho, že tam je potreba človek, ktorý rozumie aj jednej, aj druhej strane a dokáže to zladiť a dať. A to je niečo, čo ja sa snažím. Keby si mal teraz poradiť nejakej firme, že rozmýšľal nad tým, že by si nejakého takúto chatbota poriadili, že čo by mali zvážiť, že ak ho chcú, či ho vedia využiť, že čo by to malo byť, také základné veci. Ja by som povedal, to nie je o tom zvažovať, nezvažovať, potrebujeme ho všetci. Tá situácia a to, že na tú stránku niekto príde, ono úprimne, ja som sa bavil s expertami na Expert Campe, ktorý poradal Humorské inovačné centrum, účastní sa AI campov, bootcampov, teraz budem budúci týždeň práve na CTku. A všetky tam sa spoločne rozprávame, bavíme, tak je to vlastne o tom, že to nie je či alebo, ale už. A tí, ktorí tam budú a pôjdu smerom týmto, tak tí idú a tí, ktorí to vynechajú, nestihnú, budú naskakovať pomaly, môže sa im stať, že pozastavia sa. Ale celý princíp budúcnosti, ako vnímam ja, z toho, čo som sa s nimi bavil a riešim, je, to bude chatbot alebo AI a v pozadí za ním budú stránky. Vás nebude zaujímať, čo, aké sú tam obsahy, jak to je podobné, čo je. Ja mám informáciu, ktorú potrebujem, alebo chcem niečo nájsť, alebo proste niečo potrebujem, tak ja sa tu už bavím s nejakým AI alebo chatbotom a on v pozadí. Takže chatbot a za ním sú tie webové stránky. SEO ako v marketingovej sfére už, keď sa zbavíte, v mnohých segmentoch zaniká. Objem stránok, objem informácií, áno, musí byť. Ale už je to o tom AI, ktoré si to vyhľadáva a hľadá. Keď sa bavím teraz a do Google zapisuješ informácie, tak proste a tá sféra chatbotov, ako ešte za mňa tá víza, kam by to malo smerovať a kam ja to vnímam, aby to mohlo ísť a klienti si to musia uvedomiť, je interná spolupráca naprieč týmami. Korporáty, ktoré máme oddelenie nákupu, máme výroba, máme predaj, máme podobne. Zrazu máte nejakého jedného chatbota, ktorý má prístup do ERPčka, do systémov, má podobne. Potrebujete niečo vyrať v archíve, ale potrebujem, tam bolo táto súčiastka. Mám to do pár vtežín, namiesto toho, aby som sa musel postaviť, ísť do ďalšieho oddelenia a prepracovať. To interné využívanie chatbotov, ktoré ešte je len v úplne plienkach, lebo všetci raz riešia nákup, predaj, obchodníci, lebo tam bola tá potreba. Ale tie chatboty, ktoré ja vidím a vnímam, sú obrovským interným pomocníkom. Samozrejme sa úplne zefektívnenie procesov. Absolútne krásne. Vieš si predstaviť, že vlastne vo firme nemusíš vedieť, kde čo je uložené, ako je urobené. Samozrejme niekoho toto ukladá, dáva, má to nejaký systém, je to nejaký ERP, ale je to uzavretý balík, lebo z pohľadu cyber security zase je to strašne dôležité. Ale zrazu máš tam nejakého takého tú asistentku pána židiteľa, ktorá vie všetko, umí, vie ti poradiť, urobiť a zároveň ti tú zložku priniesie dá. Samozrejme, potom tam ešte máš ďalšiu fázu, kde musíš na tých prístupových oprávneniach, kto môže, kam môže, ako robiť. Tá víza moja, kam tie chatboty smerujú a jak budú dôležité pre nás, není len smerom tam, ale aj smerom vnitřne. A ono sa to už deje a čím skôr si to urobíte, tým efektívnejšie budete pracovať a tým viac času zostane štandardným pracovníkom na kreativitu, na posúvanie vecí, ktoré to AI nedokáže a nevie. A čím viac a rýchlejšie im uvoľníme tie ruky a priestor tým ľuďom, tým viac môžu mať life balance, rozumnú pracovnú dobu, ale zároveň so stejným výkonom, keď nie lepším a vyšším. Takže ja to vidím, ako že by to mohlo smerovať fajn. A čiže ty vieš poradiť, ako nastaviť chatbota a potom vieš aj poradiť týmto ľuďom, ktorí pracujú v tej firme, zase ako ho efektívne využívať? To, čo ja viem poradiť, je pozrieť sa na tie procesy interné, hlavne v obchode marketingu v tejto sfére. Do tých ďalších tam zase máme iných kolegov z startupu, ktorí tam dokážu pomôcť a poradiť, ale urobiť to zadanie. A vedieť povedať, že toto je ešte reálne, toto je reálne, ale za veľmi veľké peniaze
alebo toto už reálne nie je, alebo možno bude reálne v nejakej ďalšej verzii ChatGPT 5 a podobne. Tam je strašne dôležité si to uvedomiť. A viem zhruba povedať, kde sa to finančne bude pohybovať. A spoločne s tým zadaním potom dokážem pomôcť osloviť firmy, niektoré už máme skúsenosti s nimi, niektoré nie, alebo aj nové, a vyhľadať to a pomôcť robiť takéto premostenie, aby to zadanie padlo na tú úrodnú pôdu. A v prípade, pokiaľ by klient alebo zákazníci mali záujem, aj pomôcť tou implementáciou, byť u toho, sledovať to, či to vie, rieši a pomáha to. Takže to sú veci, ktoré umíme a verím tomu, že aj iní kolegovia, či už z Restartupu alebo z inovačného centra, kde pôsobím, tak sú na to pripravení a v podstate poďme dopredu, poďme za budúcnosťou. No ďakujem, Miro. Myslím si, že toto sú naozaj vysoko aktuálne témy. Ďakujem ti za to, milí diváci, poslucháči. Ak vás táto téma zaujala, inšpirovala, určite zdieľajte s kolegami, s kamarátmi, sledujte nás na sociálnych sieťach, webe, na podcastových aplikáciách. Tešíme sa na budúce. Ja tiež ďakujem a prajem všetkým všetko dobré. Nebojte sa toho, a keby ste potrebovali akékoľvek poradie alebo pomoc, obráťte sa na mňa alebo k kolegu z Restartupu. Radi pomôžeme. Majte sa veľmi pekne a dúfam, že to aspoň trošku pomohlo. Dovidenia. Dovidenia.